Súčasťou programu je jarmok tradičných remesiel, domáca zakálačka, vešanie na šibenici a stretnutie s Janošikovou milou Aničkou. Rozkladajú sa to rôzne remeslá, hlavne tradičnej výroby môžete vidieť, ako sa rôzne veci robí. Takže pozývame vás aj s nami do nedeľného pražiatka a určite na všetkých miestach tohto trhu nájdete rôzne syrové výrobky, ktoré taktiež môžete použiť na využitie. My jsme takto otočili sem, chalani. Areál hotela Gold v Čerchovej tentoraz poskytuje svoje priestory nielen ľudovým výrobcom, remeslám, tvorivým dielňam pre deti, ale na svoje si prídu aj gurmani či filmoví fanúšikovia. Milí priatelia Terchovskej doliny, neuveríte mi, čo som práve našla. A ktorý tam stojí a pozerá sa na nás. Ach, Jurko, škoda, že to nevidíš. Ty zdravé rebro, ale nahá. No to strašne draho ide. No keď je zvrásne, ide. Na to, ako ste si užili tento deň, priatelia, na týchto tradičných jarmokoch, spolupúžatí občerstvenie spojené so zabíjačkou a s workshopy, ktoré prebiehali v areáli hotelu Gold. Priatelia, ja vám len chcem povedať, že týmto naše oslavy nekončia. Obdivím bohatý program ako dnes, s bohatými stránkami ako dnes, všetko bude v úžasnej atmosfére našich tradícií. Takto skončil prvý deň z bojníckeho jarmoku v Čerchovej.